Ahojte, moje meno je Michala Šormanová, nachádzame sa v činkarni Čambal na Bikini Fitness Campe a tu je táto krásna slečna. Petronela Pavlíková. Ahoj Petronela, prosím ťa, prečo si sa rozhodla zúčastniť tohto kempu? Vlastne ja som sa rozhodla zúčastniť tohto kempu kvôli tomu, že som sa chcela naučiť lepšie chodiť a vedela som, že tu na to budeme mať špeciálnu lektorku. Čiže, lebo tie pózy mi vlastne až taký problém nerobili, ale hlavne kvôli tej chôdzi. Čo som veľmi rada za takúto skúsenosť a možnosť. A vieš nám ešte vypichnúť nejakú ďalšiu vec, ktorá sa ti na kempe páčila? Tak určite prednášky boli zaujímavé, či už čo sa týka tej histórie, súťaženia, súťažiacich, ale aj vlastne to spoznávanie ľudí. A som rada za túto príležitosť. Už si v minulosti súťažila? Nie. Teraz to budú moje prvé súťaže. Ako si vnímala tú dnešnú modelovú súťaž ráno? Vlastne už včera sme si to nacvičili, čiže to bolo také, ale pre mňa je dosť náročné vlastne celkovo tá chôdza na opätkoch a to je také vyčerpávajúce pre mňa, že na to musím dosť popracovať ešte. A čaká nás ešte aj tréning. Myslíš, že máš svoje tréningy zvládnuté? Tešíš sa na tento spoločný tréning? Tak určite sa teším na tento spoločný tréning, lebo stále je super vidieť, ako trénujú takíto ľudia, ako je napríklad Saskia. A teším sa. Ďakujem ti za rozhovor. A ja ďakujem. Ahojte, moje meno je Michala Šormanová, nachádzame sa v činkarni Čambal a teraz budeme mať rozhovor s... Gita Pečeňová. Ahoj, Gita. Ahoj. Tvoje priezvisko je celkom známe na poli súťaženia. Čím to je? Možno je to spojené s Protan Slovakia. Takže už máš skúsenosť, čo sa týka súťaží a nástreku. Teraz vidím, že si tu ako účastnička Bikini Fitness Campu. Áno, chcela som v podstate prejsť všetko, čím musia prejsť pretekárky. Chcela som si to jednoducho vyskúšať, aká je príprava náročná, nie len cvičenie, ale aj to pozovanie, strava a všetky tieto veci okolo toho. Prezradím, že budeš súťažiť v kategórii Masters. A čiže už si trošku staršie ako teda tie typické bikini fitnessky juniorky. Prečo si sa rozhodla teraz súťažiť? Bol to môj sen. Chcela som to vyskúšať a hľadala som vhodný čas. A rozhodla som sa, že to skúsim teraz. Musím dodať, že pre nás všetkých si obrovskou motiváciou a že v každom veku, to je jedno, koľko má človek rokov, sa môže rozhodnúť súťažiť a má takúto fantastickú formu. Veľmi sa na teba teším, kedy bude tvoja prvá súťaž. Malo by to byť 20. októbra tento rok. Držíme ti veľmi palce. Ďakujem pekne. Ahojte. Ahoj. Ahojte, moje meno je Michala Šormanová, nachádzame sa v činkarni Čambal na Bikini Fitness Campe a pred kamerou je... Greta Gaborová. Ahoj Greta, prečo si sa rozhodla súčasniť tohto kempu? Pretože uznala som za vhodné prejsť si posing, prejsť si chôdzu s tými najlepšími. Chôdzu sme mali so Zuzkou Niščakovou, ďakujeme jej. Už si niekedy súťažila? Áno, jednu sezónu som odsúťažila, ale to som ešte fakt nič o tom nevedela a zistila som, že treba veľa, veľa trénovať a skúsenosti. Kedy bude tvoja ďalšia súťaž, plánuješ? Tak to ešte presne neviem. Uvidíme podľa toho, ako to pôjde. To je súťažné ambície alebo vízia do budúcna? Tak baví ma súťažiť určite a chcela by som na sebe pracovať a skončiť časom čo najlepšie, ako sa bude dať. Plánuješ znova zopakovať účasť na Bikini Fitness Campe? Áno. Z akého dôvodu? Páčilo sa mi to jednoducho a mám pocit, že mi to aj niečo dalo. Ďakujeme za tvoju účasť. Ďakujem. Ahojte. Ahojte, moje meno je Michala Šormanová, nachádzame sa v činkarni Čambal na Bikini Fitness Campe a pred kamerou mám... Terezu Zendulkovou. Tereza, prosím ťa, odkiaľ si? Jsem z Česka, konkrétne z okolí Českých Budějovic. Premýšľam, že to si takú cestu merala na Slovensku, aby sa zúčastnila Bikini Fitness Campu. Přesně tak, jelikož jsem hledala způsob, jak se zlepšit, jak se vzdělávat a řekla bych, že na Slovensku je mnohem více lidí, kteří se v tomhle oboru pohybují a vzdělávají a posouvají a kemp byl velmi přínosný v tomhletom směru a
naučila som sa spoustu nových vecí. My sa naozaj veľmi tešíme z tvojej účasti, že si z Česka prišla za nami. A pôsobíš veľmi mlado. V akej kategórii ideš súťažiť? V bikini fitness juniorek a bude mi 19 let, ale už som závodila i v kategórii ženy seniorky. Fíha, dobre. A kedy budeš mať ďalšiu súťaž? To je v nedohlednu. Jelikož som sa teď naučila spoustu nových věcí a zjistila, že spousta faktorů ovlivňuje výsledek, tak bych dál chtěla zlepšovat nejen formu, ale i svou prezentaci, takže kdo ví kdy. Prosím tě, vieš nám povedať, čo konkrétně ti tento kemp priniesol, vypichnout jednu, dvě věci, čo si myslíš, že naozaj stojí za to? Rozhodně bych chtěla pochválit lektorku chůze, jelikož paní Niščáková byla skvělá, učila nás právě, jak do chůze zanést osobitý styl a je to velmi důležitá věc, na kterou spousta lidí zapomíná. Chůze je velmi důležitá a stejně tak celková prezentace a ladnost. Moc se mi líbily i přednášky, kde jsem si pořádně uvědomila, že bikini fitness není jenom o formě, ale o celkovém balíčku, který musíme nabídnout rozhodčím a to je tak nějak vše, co jsem... Ďakujem veľmi pekne, držím ti palce na ďalšie súťaže. Ďakujem moc. Ahojte. Ahojte, moje meno je Michala Šormanová, nachádzame sa v činkárni Čambal na bikini fitness campe, pred kamerou mám... Jarku Hricovú. Ahoj Jarka. Ahoj. Ja už si ťa pamätám z minulých kempov, prečo sa rozhodla zúčastniť kempu znova? Opakovanie matkou múdrosti. A je tu strašne fajn, takže vždy sa človek niečo nové naučí, niečo si nacvičí. Aj na budúce. Kedy sme v Bratislave? Uvidíme, čo teda zorganizujeme ďalej, ale teda musím aj ja potvrdiť a ja veľmi rada chodím na tieto kempy, lebo vždy je tu skvelá partia ľudí, sme tu ak jedna rodina, kopec randy, ale zároveň sa aj veľa učíme. Čo konkrétne si sa ty učila tento kemp? Možno také sebaistote pri tých prezentáciách a pri tom iVolku. Techniku som sa naučila naposledy a teraz už to bolo len také, aby to bolo naozaj také ladné, také v pohode, také sebaistejšie. Uh-huh. Kempu sa účastníš niekoľkýkrát. Prečo by sa mali aj ostatní ľudia zúčastniť? Čo by si doporučila ty? Ja si myslím, že bez tohto kempu by som sa na pódiu stratila. Lebo teda súťaž som si vyskúšala na jar. Bola som v jednej kategórii raz a myslím si, že keby som nebola predtým bezprostredne tu, tak asi by to bolo úplne, že celé zlé. Nikdy ťa ten tréner nenavedie úplne presne tak a nedá ti pocítiť v podstate to ako to bude nakoniec na tom pódiu vyzerať. Plánuješ znova účasť na kempe? Určite áno. Ďakujeme, tešíme sa na teba a veľa šťastia v súťažení. Ďakujem, ahojte. Ahojte.